Áno, áno. Píži, míži. Áno. A není, není. Áno. Není, píži, míži. Není, píži, míži. Áno. Píži, míži je smiešné, že? Áno. A ešte, že... No. Ešte, že... Není. Že? Není, není. Áno. Není, píži, míži. Áno. Píži, míži. Je také smiešné, že? A ešte, že... Mňam, mňam. Áno, áno. Mňam, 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 mňam. Áno, áno, áno. Mňam. Oddych. A čo takto? Píži, míži. Áno. A ešte potom, že není píži, míži. Není, není. Povedz jej viackrát to není. Nie. Nedá sa to viackrát, lebo ona už potom kričí. Už to No, nepočuje. nevadí, to môže. Nie. Áno. Nie. Áno. Ti bude boleť hrdlo, jak kričíš. Že? Nie. Píži, míži. Áno. No. Presne tak. Také smiechoty, že? Áno. Veď, že chy. Áno, tak to je chy. Áno. Krajšie je není. Že? Není. Áno. Už sme to vyčerpali. A čo ešte, že? Píži, míži. Píži, míži je stále smiešné. Áno. Píži miži je smiešné, lebo to je pyžamko a to stále musíme meniť, že? Aj 5 krát za deň, že? Píži, míži. Áno. No. To musí byť stále nové. Áno. A ešte, že mňam. Áno. No. Mňam. Áno. Tak aj mňam je smiešné. Mňam. Áno. Mňam. Áno. Môžem spapať Moniku, že mňam. Áno. Mňam. No, áno. Tak sa teším. Hlavne keď sa prekakám a musíme vymeniť píži, míži. To je vtedy najväčšia sranda. Áno. No, áno. Povedz aj ty niečo. No, áno. Nie. No. Není, píži, míži. Áno. Už sme vyčerpali všetky smiešné slova. Dobre.